Počúvate iné z doucha, komentáre, ktoré ste si nestihli prečítať. Predražený solár, napísané pre Start Up 5.8.2022. Od mikrofónu pozdravuje Radovan Ďurana. Existuje viacero spôsobov, ako znižovať emisie skleníkových plynov. Na slovenskom príklade dotácií fotovoltiky si ukážeme, ako sa to robiť nemá. Predstavte si, že dostanete zadanie navrhnúť postup, ako znižovať emisie v hospodárstve. Čo by ste urobili ako prvé? Asi by ste sa pokúsili urobiť prehľad, kde emisie vznikajú. Keďže uvažujete ekonomicky, snažili by ste sa nájsť oblasti, kde sa dá ušetriť dostatočne veľa emisí za čo najmenej peňazí. Takéto úvahy sa politikom často nedaria. Neradi si stanovujú ciele a ešte viac nemajú radi vyberanie z alternatív. Zaujíma ich iné premenné ako veľkoleposť, mediálna viditeľnosť či návratnosť. Bohužiaľ, nie je návratnosť pre daňového poplatníka. Učebnicovým príkladom tohto prístupu sú slovenské dotácie fotovoltických elektrární. Boli zavedené pred vyše desiatimi rokmi. Systém bol nastavený tak, že vlastník získal garantovanú cenu zhruba 400 eur za každú vyrobenú megawatt hodinu. Ak bola trhová cena 50 eur, vlastník elektrárne dostal do platok 350 eur. Takáto zmluva mala platnosť 15 rokov, čo malo podľa predstav politikov a investorov zaplatiť stavebné a finančné náklady investície do solárnej elektrárne. A netreba zabudnúť, že pred viac ako desiatimi rokmi boli solárne panely výrazne drahšie ako dnes. Bohužiaľ, politici si vtedy nepoložili základnú otázku. Prečo vlastne dotácie solárnych elektrární zavádzajú? Ak by bola odpoveď, kvôli znižovaniu emisí skleníkových plynov, táto dotačná schéma by nikdy neprešla. Koľko emisí teda ušetrili solárne elektrárne za prvých 10 rokov prevádzky? Predstavme si, že celú ich výrobu by nahradila elektráreň spaľujúca zemný plyn v Malženiciach. Znamenalo by to, že takýmto spôsobom sa ročne ušetrilo 210 až 220 tisíc tón ekvivalentu CO2. To predstavuje 0,5 všetkých slovenských emisí. Pre vašu predstavu, aby sme splnili záväzky zelenej dohody, musíme do roku 2030 znížiť emisie o vyše 6 miliónov tón. 30 krát viac, ako ušetria podporované soláry. Každý rok. Tento model dotácií solárnych elektrární bude mať mizivý dopad na celkové emisie. Pozrime sa ale na ich cenu. Ročne sa na dotáciách vyplatilo 170 až 210 miliónov eur. Zmluvy boli teraz upravené, predlžené o 5 rokov a doplatky sa tak budú vyplácať ešte 10 rokov. To zodpovedá očakávanej životnosti solárnej elektrárne. Dnes sa pomerne ťažko odhaduje, aké vysoké budú doplatky v budúcnosti, lebo ceny elektriny vyleteli do závratných výšok a sú dní, keď presahujú 500 eur za megawatt hodinu. Vtedy vlastník solárnej elektrárne nedostáva žiadne doplatky, keďže podľa zmluvy mu má byť doplatená suma, aby za megawatt hodinu dostal 400 eur. Ministerstvo hospodárstva prednedávnom odhadovalo, že by dohromady mali dotácie dosiahnuť za 20 rokov 3,2 miliardy eur. Je to veľa alebo málo? No už, ekonom sa spýta, koľko to vychádza na jednu ušetrenú tonu CO2? Závratných 750 eur. Prečo je to veľa? Určiť cenu tony CO2 sa snaží asi milión ekonómov a analytikov. Postupujú tak, že sa snažia určiť budúce náklady toho, že sa klíma oteplí. Je ľahké si predstaviť, prečo sa nevedia dohodnúť. Oteplovanie klímy sa rozdielne prejaví v rozdielnych oblastiach, odvetviach či životoch jednotlivca. Za 50 rokov budeme mať v rukách iné technológie ako dnes, ktorými budeme môcť reagovať. Alebo aj nie. Neistota je teda obrovská. Musíme sa teda uspokojiť s hodnotou emisie tony CO2, ktorá vzniká na trhu pri predaji emisných povoleniek. Tam si musia producenti emisí povolenky kupovať, aby nimi pokryli vypustené emisie. On to je trh v skutočnosti len na oko, pretože množstvo dostupných povoleniek, s ktorými sa obchoduje, reguluje Európska komisia. Dnes je cena tejto povolenky 85 eur za tonu. Európska komisia na trhu nezasahuje, Dalo by sa povedať, že je s cenou spokojná. Alebo inak. Inú cenu jednoducho nemáme. Predpokladám, že už je vám jasné, kam mierim. Na trhu stojí 1 tona CO2 9 krát menej, ako za ňu zaplatíme v dotáciách do výroby solárnych elektrární. Prostredníctvom dotovaných solárov tak nie len, že šetríme strašne málo emisí, ale ešte aj strašne draho. Študent ekonómie by si mal zo školy odniesť minimálne toto – Každé vynaložené euro má alternatívne náklady. To, čo sme si za vynaložené euro nekúpili, keďže sme si kúpili solár, sme museli obetovať. Ak obetované má ďaleko vyššiu hodnotu ako získané, schudobnili sme. A nie len to. V tomto prípade sme vypustili viac emisí ako v alternatívnom svete, kde sa politici správajú ekonomicky. A aké sú teda alternatívy? Úplne najjednoduchšia cesta je odkup povoleniek. Vláda mohla z trhu vykúpiť každý rok 200 tisíc povoleniek. Celkové emisie by klesli a keďže povolenky ešte prednedávnom stáli 20-30 eur za tonu, vláda by dosiahla obrovské úspory. Rovnaký výsledok by nakúpila 10 krát lacnejšie. Niekto by mohol argumentovať, že investíciou do solárov sa rozvíja trh na Slovensku a teda tieto dotácie majú aj inú hodnotu. Opak je pravdou. A to z dvoch dôvodov. Povinný odkup solárov spôsobil zamrznutie tohto druhu produkcie, dôvody by boli na samostatný článok. Každopádne, Slovensko je príjimateľ technológií, pokrok a kapacity výskumu a vývoja sa nedajú kúpiť. Musíme sa spoliehať na Nemecko, Čínu a USA a čakať, kým používanie nových technológií zníži ich cenu na priateľnú úroveň. To isté mimochodom platí pre dotácie kúpy elektromobilov. Dovtedy sa slovenskí politici musia zamýšľať, kde získať najviac muziky za čo najmenej peňazí. Spomína sa zateplovanie budov, podpora inštalácií tepelných čerpadiel alebo dotácie veľkých emitentov. Každá alternatíva má svoje pre a proti a má svoje komplikácie. Jedna alternatíva však leží pod nosom a politici ju úspešne prehliadajú. Emisie sa nemusia len znižovať. Emisie sa dajú z atmosféry aj stiahovať. Hoci vedci zúfalo bojujú v snahe vymyslieť efektívny spôsob zadržiavania uhlíka, jednu metódu máme po ruku overenú miliónmi rokov. Je to les. Uhlík sa viaže nielen v dreve, ale takmer v rovnakom rozsahu aj v lesnej pôde. Štvorec lesa s hranou 15 km by stiahol toľko emisí, ako ušetríme ročne dotovaním solárov. Na rozdiel od výstavby veľkoplošných solárov má ale tento prístup mnoho ďalších pozitív, ktoré hádam netreba menovať. Les je navyše neúnavný stiahovač uhlíka, nekončí mu životnosť po 20 rokoch štát vlastní zhruba polovicu lesov. Pred desiatimi rokmi stačilo, aby čas z nich nechal ležať ladom. A mohol by byť aj ambicioznejší. Mohol by vlastníkov lesov platiť za to, že na miesto ťažby vypúšťania uhlíka budú uhlík zachytávať. Už dnes k takým kompenzáciám dochádza, pričom za neťaženie sa platí okolo 100 eur za hektár. Ak by platil trhovú cenu za ušetrenú tonu CO2, bolo by to pre vlastníkov atraktívne, keďže hektár zrelého lesa vie uložiť 8 až 9 tón CO2 ročne. Jedná emisná povolenka s dnešnou hodnotou 85 eur pre porovnanie pokrýva 1 tónu CO2. Program dotovania solárov rozbehnutý pred vyše desiatimi rokmi mal asi len jediné skutočné pozitívum. Dal nám príklad, ako k znižovaniu emisí nepristupovať. Verejnosť by sa mala naučiť klásť politikom dve otázky. Koľko eur za tonu CO2 to bude stáť? A je to lacnejšie ako sťahovanie uhlíka lesom.